Počúvajte ma, vy zdochliny. Táto taktika nám 100% zaručí zlato. Za prvé, naša priorita musí byť útok. Áno, pri každej príležitosti útočiť na supera. Za druhé, defenzíva. V obrane musíme byť nepriestrelní jak mantinely. Preto nechcem vidieť žiadne úniky dopredu. V obrane sa budete pohybovať výhradne v tomto pásme. Áno, v tomto pásme. Tak, a preto táto taktika nesie názov UD. Útok, defenzíva. Áno, ešte raz. Útok, defenzíva. Tak, a sústredíme sa kde? Presne tu. Na superovú bránu. A všetky strely z útoku budú mieriť presne sem. Presne do bránky. Jasné? Áno, tréner! Tak. A keď toto nezabere, tak sme vo veľkej p***. Bastafix! Jasné. Ďalšie majstrovstvá a zase pre... No, prvý zápas Nemci. Však nás vypúkajú jak nič. No. 4-6. Ja som vravel. Nic z toho ani tento rok. Kde? Slabota. Kazachstan 6-2. Však to keby ja sám hrám, tak Kazachstan rozjebím, že 6-0. Nie, že 6-2. To ďalších, keď máme USA, pochybujem, že vyhráme. No, 5-4, ale po predĺžení. Ako čo nám z toho jedného bodu, vieš to? To, uvidíš, aj Poľsko nás ešte dá. Isto. Či? Slovensko! Slovensko! Heja, heja! Ja som vedel, že vyhráme. Ja som to hovoril už od začiatku. Od začiatku som to vravel. Slovensko! Veď my budeme majstri! Slovensko! Dobrý matroš. Pustíme si ešte hokej na dobrú noc? Kukumber zrazil supera na nad. Do piče! Čo ti jebe? Tak to ti vrátim, ty špina. Ešte sa smeješ? Ešte sa smeješ? Takú ti najebem, že sa z toho nespamätáš. Aj ty a ty tiež. Ale to nepovedal. Asi aj hej. Chránite svoje deti pred online hrozbami? Jebte na to. Deti budú aj tak pozerať na píčoviny. Tak ako ich rodičia. Dobrý matroš! Bastafix! Vítajte pri rozhovore pred zápasom. Švédsko nás rozbilo jak decka malé. To bola dobrá facka pred tým štvrtfinále. Superi z vás budú chcieť strhať nitky. My hráme hokej na góly a nie na bitky. Hrať taký nahuľaný mňa by asi jeblo. Nemôže byť legálne, aby tam bolo zaketevo. Čo keď sa vám pri hre spotí vták? Proste to séria a je to také. Na spotené vajca tu máš sprej. Bolo ich proste cítiť každý zápas, hej. Ozaj k tomu gólu treba až tak veľa. Reálne ako stačí jedna strela. Máte na výhru taký recept tajný? Začali sme tam miešať tie lajny. Tak preto máte také biele stoly. Každá jedna lajna u nás dáva góly. Fúkanice v šatni, no s Bohom. Na stole? Pod stolom? Tak prajem veľa šťastia na rade. Ideme v dobre nálade. Tak určite. Tak poriadne ich chlapci rozbite. Tak určite. A na rade ich pekne zotrite. Tak určite. Tak poriadne ich chlapci rozbite. Tak určite. A na rade ich pekne zotrite. Švédsko nás rozbilo jak decka malé. To bola dobrá facka pred tým štvrtfinále. Superi z vás budú chcieť strhať nitky. My hráme hokej na góly a nie na bitky. Hrať taký nahuľaný mňa by asi jeblo. Nemôže byť legálne, aby tam bolo zaketevo. Čo keď sa vám pri hre spotí vták? Proste to séria a je to také. Na spotené vajca tu máš sprej. Bolo ich proste cítiť každý zápas, hej. Ozaj k tomu gólu treba až tak veľa. Reálne ako stačí jedna strela. Máte na výhru taký recept tajný? Začali sme tam miešať tie lajny. Tak preto máte také biele stoly. Každá jedna lajna u nás dáva góly. Fúkanice v šatni, no s Bohom. Na stole? Pod stolom? Tak prajem veľa šťastia na rade. Ideme v dobre nálade. Tak určite. Tak poriadne ich chlapci rozbite. Tak určite. A na rade ich pekne zotrite. Tak určite. Tak poriadne ich chlapci rozbite. Tak určite. A na rade ich pekne zotrite. Sprav si radosť novým merčom od Bastafixa. Trička, hrnčeky, cerečka, všetko nájdeš na mafianos.sk. Chceš potešiť kamošov či rodinu Bastovým videopozdravom? Klikaj na mafianos.sk a dozvieš sa viac.